dneska vonku riadne fúka a je tam zima. A tak som to vymyslela takto. Tam máte krásny výhľad. Tak dnes naposledy po tretíkrát s Petrom. Po Ježišovom skriesení, keď sa ukazoval apoštolom, tak Peter bol určite rád. Prineslo mu to veľkú úľavu, že Ježiš žije. Ale zároveň tu zostávalo stále akési trápne ticho, pretože Peter Ježiša zaprel. No, Ježiš ho nenechal v tomto tichu, ale keď sa znovu ukázal apoštolom, spolu sa najedli, tak sa opýtal Šimona Petra. Šimon, syn Jánov, miluješ ma väčšmi ako týto? Odpovedal mu, Pane, ty vieš, že ťa mám rád. Ježiš mu povedal, pas moje baránky. Opýtal sa ho znova po druhý raz, Šimon, syn Jánov, miluješ ma? A on odpovedal, áno, Pane, ty vieš, že ťa mám rád. Ježiš mu povedal, pas moje ovce. Spýtal sa ho aj tretí raz, Šimon, syn Jánov, máš ma rád? Peter sa zarmútil, že sa ho po tretí raz pýtal, máš ma rád? A odpovedal mu, Pane, ty vieš všetko. Ty dobre vieš, že ťa mám rád. Pás moje ovce, mu povedal Ježiš. Je krásne, že Ježiš nepoložil Petrovi otázku. Ako si mohol? Veď si mi toľko sľuboval, že ma neopustíš, nezradíš. Toľko si bol so mnou. A Ježiš kladie úplne inú otázku. Máš ma rád? Stojíš stále o to byť môj priateľ? To je tá podstatná otázka, keď zlyháme, zhrešíme, keď je nám zo seba zlé. Otázka, či máme ešte Ježiša radi? Či chceme byť jeho priateľmi? A Peter je taký pokorný, on hovorí, ty vieš všetko. Ty vieš, že ťa mám rád. A my môžeme Ježišovi povedať, ty vieš všetko, ty vieš, ako ma to mrzí, vieš, aký som slabý, ale mám ťa rád. A neviem, či ste si to všimli, ale vždy, keď Peter povedal, mám ťa rád, Ježiš povedal, pas moje ovce. Znovu mu zveril poslanie. Často, keď zlyhame, máme pocit, že je koniec, že Ježiš nám už nebude veriť, že si nezaslúžime, aby nám niečo zveril, aby nám dôveroval. Ale Ježiš to s nami nikdy nevzdáva. Ježiš neodvolá to poslanie, ktoré nám zveril. Ježiš nám dôveruje. A tak, kedykoľvek zlyháš, neutekaj od Ježiša, ale práve naopak, príď k nemu. A povedz mu znova, že ho máš rád.